neba, slnko a modrý kúsok neba, piesok a izbe s hračkami, dva veľké bosky od mami. Čo všetko deťom k šťastiu stačí, hrozienka sladké na koláči, každý deň jedna hodinka v náručí svojho ocinka. Čo sa dnes najviac deťom ráta, mať oca ako kamaráta, maminu dlaň a popri tom mať vždycky lásky plný